Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 4 životy, 2 nápovedy a polovicu bodov za správnu odpoveď. Latinský minulý čas past. Čože? Preteritum. To je jeden z minulých časov, že by to bolo. Priamo minulý čas. Paste možno, že po anglicky. Aké slovo sa ukrýva v číslicach? Začína to od jednotky. Tam je tuším ABC, keď berem mobilný telefón. ABC jednotka. Dvojka DF. Trojka GHI. Takže to malo byť I, predposledné. A také nič tu nevidím. Lampa. Lava, kytka. Takže tu mám chybu, musím si to nájsť. Dáme takto, tlačidlový telefón. Tlačidlový telefón, dajme tomu, dáme si obrázky. Tento. Takže jednotka a od dvojky to ide. Od dvojky. ABC, DF, štvorka GHI. Štvorka GHI. Toto je H. Hlava, hrnek. Rozhodne druhé písmeno. Sedmička. PQRS. Takže od dvojky to ide. A sedmička sú štyri písmena. PQRS. Dobre. PQR, takže hrnek. Dobre. Obrázok, takže bude to trojuholník. Akého tvaru? Tu je každý inak otočený, takže buď tento, alebo tento. A ako to funguje? Je dopredu, ale farba zostáva. Dobre, teraz pôjde dopredu. Teraz pôjde dozadu. Trojuholník. A bude to o fialovom zelený. To by malo zostať. Takže F-ko. Dobre. Atribút verbále. Doplnok, prívlastok, prívlastok, nie, doplnok. Tá latinčina ma nejako zrádza, atribút verbále je doplnok. Monoteizmus, viera v jedného boha. Demoku, zemlena na vozek, zemlena na vozek. Skener slúži k prevodu fyzickej predlohy do digitálnej. Čo znamená daný text? Dud. Co je dome? Co na srdci? To na jazyku. Konverzia, prevod formátu. Roket, mýval alebo vačica? Mývala. Roket, mývala. Tá nápoveda by sa zišla pri tomto dve ťažké. Dytýr dvere. A ešte jedna. Spočítať rybičky. No. Ideme potadiel, ako si dám systém, potadiel to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9, 10, 11, 12, 13, 14 som narátal. Mám čas, skontrolujem si to ešte raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. No. Dobre, keď skúsim ešte raz, rozdelím si to takto. 1, po túto modru. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, tak 17. Dobre, životy máme späť. 10. február. Dáme výžinu. Je to môj mír. 4 životy. Neil Armstrong. Patreon nie je na hudbu. Symbol sušenie, zákaz pranie, bežné pranie asi. Hlavného mesta kanadskej provincie Nové Škótsko. Halifax. Symbol. Zákaz želenia, zákaz prania, bežné pranie, púlen, sušiť. Dali sa môže sušiť. Rozdeli. Tento držiak. Kábel. Reprák 3. No a to by mohlo byť, ale majú všetko. 3. Prestupná. Dal by som múzeum. Čechomor. Premenný Lenka Dusilová. Štvorec bude 2 štvorce minus 1. Štvorec je 7. Nie, 2 štvorce. Áno, to sa odčíta. Štvorec je 7. 7 trojuholníkom, 9 trojuholníkov. Trojuholník je 3. 7, 3. 7 krát 3 je 21. 7, 3, 1. To je 21, keď to vynásobím. Živočích. Slávik, terej, slúka, červenka. Dáme červenku. Nie. Slávik, obecný slávik. 3 životy. Prvé, posledné a stredné dávajú to isté číslo. 108, 112, 70, 112. A tu je jediska tu a tu. A tie dve čísla musia dávať dokopy 126 a 124. A to je v tomto prípade 6. Štát, dominanta, India, Čína, Mexiko. India, Čína, Mexiko, Itálie, Dánsko, Španielsko. Dáme Čínu. Šesť plus sedem. 16. 19. 19. 6 plus 3 je 9. 8 plus 1 je 9. 16. 19 to sú súčty. Tu je zatiaľ 44. 42
nejako zvýrazne, že by to bol celkový súčet 16, 26, 27, 29, 37, 5 je 42. 6 rávec nie je. Krtko. Konjukcia spojka. Jan Žižka zomrel. Mi to myšlo. Pšibyslava. Dva životy. Pšibyslava. Dominanta. Búri al-Arab. Tak. Sikorka, červenka, vrabec, stielík, brlík, sojka. Dobre, sojku som spoznal, slavíka nie. Európa, Ázia, Ural. Saddam Hussein, Irak. Karburátor slúži k príprave zmesi. Cyprus, hlavné mesto Cyprus, Nikozia. Najväčšia pyramída Chufu. Drtivá porážka. Väčšina je z USA, tak dáme aj toto. Das Biro. Kancelária. Zámok. Apolónov chrám. Nový Jeronošovský tým Troja. Detenice, Bílina. Dáme, že Troja. Nie. Apolónov chrám. No, bez napoved. Posledný život. Medzi pamiatky UNESCO nepatrí. Patrí. Že by som dal Brno. Vyluštite šifru. 296 tam nebude. Jedno číslo je správne na správnom mieste. Keď tam 296 nebude, 26 tam nebude, 4 je v strede. Koľko máme možností? 543, 547. Jedno číslo správne. Keď tu bolo 543, by to bolo o dvoch. Takže to nebude toto, ale bude. A ešte môže byť 5, 4, 7, 8, 4, 0. Takže 5 nebude na konci, 4 je v strede, takže 5 bude na začiatku. A 3 tam nebude, takže 5, 4, 7. Svetlom. Fotopolymer. Lastrové grafiky. Pixel. Bosna a Hercegovina. Sarajevo. Skopje je Macedónsko. Pridavná mena. Adjektíva. Ke prímenu mám otík. Otík rákosník. Srdca. Srdce, cievna, alebo nervová cievna, Halloween 31. oktobra, pipidlá pančucha, Lindgrenová, 3. Strabizmus. Školenie.
smerom nadol, takže bude tu v rohu. V rohu jediná šeska. Živočích, ten nos, mravenečník alebo medojed. Mravenečník. Možno som si ušetriť dobrú napovedu, tak by sa mi možno na priživot to zišlo, alebo tu, ileus. Inkontinencia, to sa mi nezdá. Neprechodnosť. Tam je toto. Neprechodnosť, čo je ileus. NACL. Jan je Juan. Slimák, lemišť, len aký slimák, je ich plno, záhradný, lemišť, slimák záhradný. Najmenší štát Vatikán, vylúšte šifru, hra, každá tretia, hra, no, o, rano staje. Štyrikrát toľko bodov, no. Čo dosadím? Keď to dávam dokopy, tak rovnaké vypadá. Tak chcem, aby čo vypadlo toto. Takže musí tam byť takéto niečo, keď chcem, aby to vypadlo. A pribudlo na spodu. Je to tak, ščituje sa to a rovnaké ide preč. Tak ako dosiahnem, aby tu bola táto čiarka. S týmto, keď to dám. A musia ten štvorec vypadnúť. Takže toto s týmto. To je nejaké zvláštne, lebo štvorec, aby vypadol, musí byť toto. To vypadne. Ale zase mi pribudne ten kruh. Toto štvorec vypadne. Áno, takto. Šeska to musí byť. Vyriešte rovnicu. Koľko je Ačko, koľko je Bčko. Keby to bolo 1 os, budem to počítať 2A minus 3B. 2A minus 3B, keď to vynásobím dvomi, 2A bude 4A minus 6B. 4A minus 6B. Keď to dám na druhú, bude to 3A plus 5B sa rovná 0. 3 krát A plus 5 B 0. 3 krát 1 sú 3. 3 krát 8 je 24. 3 krát 3 je 9. 3 krát 2 je 6. 3 krát 5 je 15. 4 krát 5 je 20. 7 krát 3. No, musím si svoj papier. Ešte nasadíme na tú rovnicu, takže A plus A, to sú 2A. Takže 2A minus 3B, vynásobím tu dvomi, takže to bude 4A minus 6B, sa rovná A plus B. Dáme na druhú stranu 3A minus 7B, sa rovná 0. Trojka, sedmička. Ačko 7, Bčko 3. A je to. Dobre. Teraz sa mám možnosť zachrániť. Čo dosadíme? Meníme plnosť. Toto sme zmenili, to sme zmenili. Je tam srdce, takže prázdne srdce. Štvorka. Sú mec, samec, samec, samec,
pomoc, komik, sumec, nože Bčko, pomce, nie je nič. Berlínsky múr. Myslím, že to bolo ešte v 89. Dobre. Som sa zachránil. Takže ideme ďalej. Najväčšia poľská rieka je Wisla. Kontinent. India. Ázia je kontinent. Trojka takto. To je tento v rohu. C. Cylinder. Možno dojdem aj do konca. Prvýkrát v českom rondo, ale nie od začiatku. Premier League, čo tam má? Lev, Pes, Havran, Tiger. Severný obratník Raka. Obratník Raka na severe. Dobre. Jedla. Žihana. Obrovská jedla. Tam možno až aj nedojdem. Obrovská jedla. Medzi kukučky nepratli Hada Mrdlička. Sex v meste New York. Ščítam to a dostanem 4, 8, 12. Čo nie je kontinent? Arktída. Tajsko. Motýl. Jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmý, osmý, deviatý, desiatý, jedenásty. Jedenásť motýlov. Skupina Bon Jovi. Stará skupina, kľudne 83. Medzi drozdovité. Slavík, Rehet. Lastovička. BH. B vyzerá takto. Takto chýba tam bodka. GF. Iné oči. DE. Iný účes. AH. Aha, by možno, že aj mohlo byť chvost rovnaký, aha. Tak už verím, že dojdem do konca. Zámok. Kozmonosy, Častolovici, Trnice, Boskovice. Dáme kozmonosy. To bol iba typ kozmonosy. Kosmonosy 1963. Dobre. Prvýkrát, aj keď som nešiel úplne od začiatku, som na konci v rondo kvíze v českej verzii.